Ahojte! Počúvate Nutričný koktail, podcast, kde dcéra výživovej poradkyne odhaľuje tajomstvá výživy a zdravia priamo od svojej mamy. Každý mesiac spolu rozoberáme všetko o výžive, zdraví a motivácii. Spoločne vám priblížime, že zdravý životný štýl je viac o rovnováhe než o obmedzeniach. Tak si spravte pohodlie a pridajte sa k nám. Vítajte, milí poslucháči, mesiac nám zase rýchlo ubehol a my tu máme pre vás ďalšiu novú epizódu, v poradí už tretiu. Moje meno je Natália Maňťová a pri mne sedí Mirka Maňťová, výživová poradkyňa. Ahojte. A dneska sa budeme rozprávať o menopauze a stravovaní. Veríme, že to veľa z vás bude zaujímať. A ja dúfam. Tak na začiatok skús našim poslucháčom ozrejmiť pojem menopauza a vlastne o aké obdobie v živote ženy sa jedná. Takže menopauza je obdobie, ktoré ľudovo nazývame aj prechod alebo klimakterium a väčšinou veľa žien to pozná ako obdobie po 45. alebo po 50. veku života, ale práve menopauze predchádza veľmi dôležité obdobie, ktoré nazývame perimenopauza. A keďže peri znamená okolo, tak je to v podstate obdobie okolo menopauzy a v podstate sa začína kľudne aj nejakých 7 až 10 rokov pred menopauzou. A práve toto obdobie je už obdobím, kedy môžu ženy pociťovať príznaky danej menopauzy. A prečo si obdobie perimenopauzy nazvala veľmi dôležitým obdobím? Veľmi dôležitým alebo dôležitým v tom zmysle, že mnoho žien si myslím, že práve v období perimenopauzy, čo je obdobie kľudne po 35-ke alebo po 40-ke a majú príznaky menopauzy, tak si myslia, že to ešte nemôže sa ich predsa týkať, pretože je to ešte ďaleko. Ale práve tým, že tá perimenopauza kľudne začína 7 až 10 rokov predtým, tak to ženy nepovažujú, že sa ich to ešte týka, alebo že je to už to obdobie, ktoré by mali čakať. Môžeš nám ozrejmiť, aké zmeny v živote ženy nastávajú? Tak v prvom rade sa jedná o hormonálne zmeny, pretože dva hlavné ženské hormóny, ktoré sú produkované vo vaječníkoch, estrogen a progesterón, začínajú kolísať. A problém by ani nebol, že kolísajú, alebo respektíve problém je, že kolísajú, ale to, že v podstate ich kolísanie je veľmi skokové. Ľudia majú veľmi vysokú hladinu alebo nízku hladinu. A práve v tej perimenopauze môžu ženy pociťovať príznaky. Začína to kľudne nejakou takou únavou, vyčerpaním, prichádza napríklad nespavosť, alebo nočné potenie, návaly tepla. Takže to sú príznaky, ktoré sú pre ženu veľmi, veľmi nepríjemné. A všetky ženy majú tieto príznaky? Ja si myslím a dovolím si tvrdiť, že áno, akurát, že sa môže meniť alebo rozlišovať ich možno intenzita, možno frekvencia. Možno niektoré ženy prechádzajú tými príznakmi úplne ľahučko a čítala som štúdiu, kde bolo napísané, že 2 z 10 žien majú tak silné príznaky menopauzy alebo aj perimenopauzy, že im tú kvalitu života to tak znižuje, že je potrebná farmakologická liečba. To znamená, že napríklad hormonálna terapia. Ale to je na zváženie každej ženy, že či sa preto rozhodne alebo nie. A spomínala si, že tie zmeny sa dejú aj na fyzickej úrovni. Tak o aké zmeny sa jedná? Takže keďže receptory estrogénu máme v podstate vo viacerých častiach tela, tak estrogén je hormón, ktorý nám napríklad chráni aj srdiečko. To znamená, že môže sa jednať o búšenie srdca, môže sa jednať o zmeny na koži. To znamená, že môže byť suchšia koža, alebo niekto môže pociťovať sucho v ústach, alebo suchšie pery. Potom sú to samozrejme, keďže nám estrogen napríklad chráni aj kosti, tak môže to byť bolesti kostí, svalov, chrbtice, pretože môže nastať hovoríme tomu osteopénia alebo osteoporóza, čo myslíme tým ako rednutie kostí. Druhá vec je, že
metabolicky nastáva ďalšia zmena a tá je v zmene kompozícií tela. To znamená, že ženy zrazu môžu pociťovať, že ten tuk, ktorý sa ukladá, tak už sa napríklad neukladá toľko v oblasti stehien alebo zadočku, ale sa presúva do brúška. Veľakrát to môžu zistiť tak, že proste už brúško nezatiahnu. Takže zostáva to tam. Je to tuk, ktorý voláme viscerálny alebo vnútrobrušný, orgánový a obaluje nám orgány tela. No a keďže sa v našich rozhovoroch bavíme hlavne o výžive a stravovaní, tak ako by mala vyzerať strava v menopauze? No, stravovanie v menopauze by malo byť prispôsobené tým zmenám, ktoré sa v našom tele dejú. Všetko, čo teraz poviem, platí pre každého v zmysle zdravého stravovania. Ale u žien v menopauze je podľa mňa toto všetko dvojnásobne. To znamená, že základom vyváženého stravovania sú kvalitné bielkoviny. Dovolím si tvrdiť, že v chudnutí alebo pri chudnutí sú bielkoviny kľúčové. Poprvé, majú sytiaci efekt. To znamená, že nás dokážu lepšie zasítiť. A nemáme potom treba chute na sladké, alebo chute niečo dojedať, alebo medzi jedlami niečo chrúmať. Medzi veľmi kvalitné bielkoviny napríklad patria vajíčka, alebo ryby, morské plody, kvalitné mäsko, ideálne také chudšie, ako je kuracie alebo morčacie, áno. Môže byť kľudne aj telacie hovädzie, ak to není tučné mäsko. Potom sú to samozrejme mliečne výrobky, fermentovaný grécky jogurt alebo skyr, kefír. No a potom chudšie formy syrov, pretože my vieme, že syry majú tiež bielkoviny, ale majú aj dostatok tukov. Takže vyberáme si napríklad mozzarellu, tofu, alebo výborná potravina je cottage. Môžete sa inšpirovať na našom profile. Áno, robili sme teraz posledne 2 receptíky cottage na slano a na sladko. Okrem bielkovín určite by vo vyváženom jedálničku nemali chýbať sacharidy, ale komplexné sacharidy. Medzi nepatrí napríklad celozrnné pečivo alebo celozrnný chlebík, celozrná rýža, batáty, povedzme zemiaky ideálne v šupke a ideálnymi komplexnými sacharidmi sú strukoviny, ako je šošovica, fazuľa alebo cícer a oni sú v podstate aj zdrojom rastlinných bielkovín. No a potom samozrejme zelenina, čo je aj spolu s tými strukovinami zdrojom vlákniny a samozrejme ovocie, ktoré má tiež dostatok vlákniny, ale keďže obsahuje aj dostatok cukru, tak zase opatrnejšie. No a tretia zložka, čo by nemala chýbať na tanieri, sú zdravé tuky. Medzi zdravé tuky určite radíme oriešky, semiačka, avokádo, kvalitné oleje, ale ja všetkým ženám chcem povedať, že pozor, proste tuky v menopauze sa ako keby, nechcem vás, že lepia rýchlejšie, ale možno je to aj pravda, naozaj majú doplňať ten zdravý tanier, ale nemajú byť vo väčšej miere v tom jedálničku. A prečo je chudnutie v menopauze ťažšie? Chudnutie v menopauze je určite ťažšie kvôli hormonálnym zmenám, o ktorých sa teraz bavíme, pretože klesajúci estrogén spôsobuje aj inzulínovú rezistenciu alebo môže spôsobovať senzibilitu, rezistenciu a prejavuje sa to tak, že hormón inzulín, ktorý nám prenáša glukózu do krvi, tak môže sa tá glukóza alebo ten cukor v krvi hromadiť. A keďže vďaka tej senzibilite vlastne vzniká nadbytok toho cukru, tak si telo ukladá práve do oblasti brucha napríklad, tak ako sme sa bavili predtým. Telo horšie spracováva sacharidy, to je ďalší dôvod, prečo sa potom tie cukry menia na tuky. Druhá vec je tá, že estrogen nám chránil svalstvo. A keď je klesajúci, to znamená, že môže nastať úbytok svalstva. A úbytok svalstva znamená
nižší, môže znamenať teda nižší bazálny metabolizmus. A ak si pamätáme z minulého podcastu, bavili sme sa, čo je bazálny metabolizmus. To znamená, že je to energia dôležitá na základné životné funkcie. A v podstate jednoduchý vzorec, menej svalov, nižší bazálny metabolizmus a menej výdajú energie už v kľudovom režime. Takže toto je zase ďalšie, čo možno mnohí volajú ako spomalenie metabolizmu, ale v podstate sa nám znižuje výdaj energie už v kľudovom režime. Znižuje sa nám ten bazálny metabolizmus. Áno, presne tak. A aké je riešenie na toto? No, riešenie v prvom prípade na tú inzulínovú rezistenciu, tak ako som spomínala, zaradiť kvalitné bielkoviny, vyvarovať sa jednoduchým cukrom, ako je biele pečivo, sladkosti, alkohol tiež, pretože práve tieto jednoduché cukry to telo už spracováva ťažšie a keď sa môže hromadiť, alebo teda keď sa hromadí v krvi, môže sa premieňať vlastne na tie tuky. A čo sa týka úbytku svalovej hmoty, tak bolo by vhodné práve v menopauze okrem pohybu a tej chôdze, ktorú ja stále spomínam, chôdza, tak zaradiť po prípade aj silové cvičenia. Znamená, že treba ísť do posilky? Myslela som si, že si to budeš myslieť, keď som povedala silové cvičenia, ale silové cvičenie neznamená len cvičenie v posilovni, ale môžu to byť aj jednoduché cviky doma. Napríklad drepy, alebo výpady, alebo cvičenia s naťahovacími gumami, odporovými gumami, alebo kľudne yoga, alebo pilates. Takže také naspevnenie. Naspevnenie, áno, naspevnenie. A spomínala si, že ženy v menopauze sú menej odolnejšie na stres. Ako to vplýva? No, stres, môže to byť také neustále napätie, po prípade pracovné napätie, pracovné problémy, rodinné problémy. To všetko môže spôsobovať u žien stres a tým, že sú menej odolnejšie na stres, tak sa nám zvyšuje hormón, ktorý voláme kortizol. Ešte som zabudla, že dokonca neefektívne stravovanie, čo je napríklad hladovanie alebo nízky kalorický príjem. Minule sme sa o tom bavili, že telo je v strese, keď nemá dostatok kalórií. Aj to môže telu spôsobovať stres. Dôležité ale je, že čo to vlastne spôsobuje v tele. Vyšší kortizol znamená, že nám umocňuje všetko to, čo spôsobuje znížený estrogen. Čiže ak sme sa bavili o inzulínovej rezistencii, o osteoporóze, o úbytku svalovej hmoty, tak toto všetko je vlastne umocnené ešte tým stresovým hormónom. Takže preto je stres pre ženu v menopauze ako keby dvojnásobne nevhodný, aj keď sa mu niekedy nevyhneme. A ako sa mu vyhneme? Alebo aké máš na toto riešenie? Ja si myslím, že je veľmi dôležité zaradiť nejakú kompenzáciu oddychu. Či už je to vo forme prechádzky, sauny, masáže, kávy s kamarátkou. Takže hýčkajte sa, ženy. Áno, čokoľvek, čo spôsobuje relax. Áno, relax, dobrú náladu, alebo proste uvoľnenie. To môže byť hocičo, lebo niekto pod uvoľnením myslí aj aktívny pohyb napríklad. Takže všetko, čo ženy majú radi, aby sa uvoľnili. No hovorila si, že aj spánok je jeden z najčastejších takých problémov menopauzy. No, spomenula som nespavosť ako jeden z príznakov menopauzy. My už vieme, čo spánok spôsobuje, keď máme hormonálnu nerovnováhu našich hormónov hladu a sytosti. To znamená, že to potom na druhý deň dojedáme. A keďže nespavosť je jeden z príznakov menopauzy, tak sa mu tak trošku aj nevyhneme, ale môžeme si trošičku pomôcť. A určite nám pomôže to, že sa v popoludňajších hodinách napríklad vyhneme kofeínu alebo alkoholu, aby sa nám lepšie spalo. Bavili sme sa aj o modrom svetle, že je lepšie už večer ho možno vypnúť.
určite je vhodné si napríklad doplniť magnézium, ktoré ukľudňuje. Po prípade počas dňa zaradiť potraviny bohaté na tryptofán, ako je napríklad vajíčka, mliečne výrobky, banán alebo ovsené vločky. A čo je to tryptofán? Tryptofán je aminokyselina. Je to v podstate aminokyselina esenciálna, to znamená, že telo ju potrebuje, je pre telo nevyhnutná, ale nevie si ju samo vytvoriť. To znamená, že ju musí prijať v strave. Štiepi sa z bielkovín, ktoré príjmeme v strave. Ale dôležité je, čo sa s tým tryptofánom vlastne deje ďalej. Mení sa na serotonín v mozgu a serotonín vieme, že je hormón takého uvoľnenia, dobrej nálady, dobrej mysle. To znamená, že to je vlastne to, čo potrebujeme, aby nám navodil takú tú dobrú náladu a takú pohodu. A ďalšia vec, že serotonín sa potom mení večer na melatonín. A melatonín je ten, ktorý, vraveli sme si to už aj minule, a pri spánku, že melatonín nám pomáha organizovať spánok a lepšie zaspať. A čo si myslíš, že čo je taký najväčší kľúč k chudnutiu vlastne v menopauze? Tak najväčší kľúč je podľa mňa kombinácia všetkého, čo som tu doteraz hovorila, čiže vyvážená strava, pohyb, po prípade to silové cvičenie, spánok a určite relax a oddych. Takže z toho, čo si nám všetko porozprávala, tak menopauza znie ako nová etapa ženského života, ale teda vôbec nie ľahká. Tak súhlasím, že to určite nie je ľahké. Mnohé ženy, ktoré si tým už prešli, tak by ti určite dali za pravdu. Ale ja si napríklad myslím, že je oveľa dôležitejšie vedieť, čo ma môže čakať. Že obdobie života perimenopauzy a menopauzy je obdobie, ktoré je normálne. Že týka sa to každej ženy. A akurát, že tie príznaky môžu byť s rôznou intenzitou. Ale keďže o tom viem, tak sa môžem na to buď pripraviť, alebo aj dopriať vtedy tomu telu to, čo potrebuje. To znamená, že kompenzáciu oddychu, viac relaxu. Takže môžeme povedať, že nech ženy postavia sami seba na prvé miesto. Áno, veľakrát ja o tom tiež hovorím a bola by som rada, aby to nebola iba taká fráza alebo také klišé. Aby to naozaj robili. A nám dneska išlo hlavne o to, aby sme vám predali nové informácie, aby ste sa možno dozvedeli, že to je úplne normálne, tým si prechádza každá žena. Ďakujeme, že ste nás dneska počúvali, my sme si to veľmi užili a veríme, že sme vás zase nejakou dávkou inšpirovali a že ste sa dozvedeli niečo nové. Ahojte. Budem sa tešiť na budúce. Áno, a ja. Ahojte. Ahojte.